Lepší je kec chleba suchého a pokoj pritom ako dom mesom obetný nabitý a pritom svár. Rozumný sluha vyšvihne sa nad pánovho syna na nič hodného a s jeho bratmi si podelí dedictvo. Téglik je na striebro a taviaca pec na zlato, srdcia však skúša pán. Ničomník striehne na výpoveď pery ničomných a luhár dopriava sluchu záškodnému jazyku. Kto si robí posmech z bedára, rúha sa jeho tvorcovi. Kto sa raduje z nešťastia, toho trest neminie. Korunou starcov sú ich synovia a vnukovia a ozdobou synov sú ich otcovia. Nesluší ušľachtilá reč bláznovi a lživé reči šľachetnému človeku. Podplatný dar je vzácným kameňom v očiach toho, kto ho dáva druhému, všade sa stretáva s úspechom, kde sa len obráti. Kto zatajuje previnenie, ten sa usiluje lásku zachovať. Kto ďalej o ňom rozpráva, ten odpudzuje priateľov. Viac zapôsobí jedno pokarhanie na rozumného, ako sto palíc na blázna. Zlý sa vždy usiluje iba vzdorovať, no pošle sa naň posol ukrutný. Lepšie sa človekovi stretnúť s medvedicou, ktorej vzali mláďatá, ako s bláznom v jeho bláznovstve. Kto odpláca zlým za dobré, nehne sa z jeho domu nešťastie. Púšťa sa do zvady je ako pretrhať vodnú hať a preto nechaj škriepku prv, než vybúši. Aj ten, kto ospravedlňuje bezbožného, aj ten, kto odsudzuje spravodlivého, obdvoja sa príkria pánovi. Na čo len má blázon v ruke peniaze? Kúpi si múdrosť, keď nemá rozumu. Priateľ miluje v každý čas a v súžení je z neho brat. Potratil rozum človek, ktorý tlieska do dlaní, keď za svojho blížneho dáva záruku. Kto má rád zvadu, má rád hriech. Kto stavia svoju bránu vysoko, chce zrútenie. Ten, kto je skazeného srdca, nenájde nič dobrého, a kto má vrtký jazyk, pane do zlého. Kto splodil blázna, splodil si ho na svoj zármutok. Otec nebude mať z blázna radosti. Veselé srdce slúži na zdravie, zranený duch však kosti vysúša. Bezbožník tajne prijíma dar na podplatenie, by poprekrúcal právne chodníky. Múdrosť sa zračí na výzore rozumného človeka, bláznové oči sa však pasú v zemskej končine. Bláznivý syn je na mrzutosť svojmu otcovi a na zármutok svojej rodičke. Vonkoncom nie je dobré pokutovať spravodlivého, byť ľudí statočných je celkom nesprávne. Kto drží jazyk za zubami, ten vie, čo je vedomosť. A kto je chladnokrvný, je muž rozumný. Aj pochábľa, ak mlčí, pokladajú za múdreho, keď zatíska pery za rozumného.